Eli, poď sem. Poď. No poď. A obiď ma. A poď šikovne. A teraz rýchlo. Poď. Poď chytro. Čo to? Bimbam. Hore na kostolíku. No poď, kto bude prvý. Poď, chytro. Chytro. Poďme. Šup. Chytro. Rýchlo. A teraz ku mne. Poď. Poď ku mne. A obiď ma. Tadiaľ to poď. A rýchlo. A ukáž, ako vieš chodiť. Zvihni nožičky. Rozbehni sa. Najprv sa rozbehni. Nie tak. Najprv sa rozbehni. Poď. Tam sa rozbehni. Ešte. Chytro. A zdvihni nohy. Ale pozor. Poď ku mne. No poď, šup, ideme. Rýchlo. Poď, poď. Poď tuto, ideme.